Na školskom dvore sa skupinka detí začne posmievať spolužiakovi za to, že nosí staršie oblečenie a nemá značkovú tašku. Poznáte tie chvíle, kedy vám príde ľúto, že sa k sebe ľudia takto správajú? Ak by ste chceli svojim deťom ukázať, že slušnosť a úcta k druhým nie sú zastarané, ale sú to cnosti, potom vás pozývam čítať knihu Ako si princ hľadal princeznu. Tento princ sa vydal do sveta hľadať princeznu, no jeho pýcha a drze správanie mu často priniesli nejedno nepríjemné prekvapenie. Precestoval 5 kráľovstiev, kde sa naučil 5 zásadných pravidiel slušného správania. Kniha učí, ako prejaviť druhému úctu pri pozdrave, ako hľadať krásu vo vnútri človeka, ako sa vedieť rozdeliť, ako robiť rozumné rozhodnutia a ako byť spoľahlivým človekom. Tak nech sa vám aj táto kniha číta rozprávkovo. Knihu si môžete zakúpiť na e-shope vydavateľstva adventorion.sk.